Pokus číslo 2. Na základe mojej iniciatívy zvolávame mimoriadny parlamentný výbor. Žiadame, aby bol tento mimoriadny výbor zvolaný čo najskôr, a to na zajtra. Takisto žiadame o predvolanie predsedu vlády v poverení a očakávame, že ako premiér aj minister financií predloží konkrétne opatrenia pre zníženie cien potravín. Keďže volíme celkové riešenie problému, ktoré si vyžaduje ministerstvo hospodárstva a pôdohospodárstva, riešenia očakávame aj od pozvaného ministra hospodárstva a ministra pôdohospodárstva. Ja osobne dávam časové ultimátum pre vznik dohody o riešení, a to do konca tohto týždňa. Poverenému premiérovi a dvom ministrom zároveň odkazujem, nech za seba neposielajú spojky, ale nech sa dostavia osobne a predložia návrhy riešení, na ktoré mali celý rok. Aby sa z toho všetkého nestal iba akýsi predvolebný politický boj, navrhujem, aby sme ako zákonodarná iniciatíva predložili riešenia spoločne, teda ako parlamentný výbor spoločne s vládou. Tieto riešenia vieme predložiť so súhlasom parlamentu v skrátenom legislatívnom konaní, keďže ľudia už si nedokážu kúpiť ani tie základné potraviny a situácia je naozaj veľmi vypätá. Pokiaľ do konca vypršania tohto ultimáta nedokážeme spoločne nájsť riešenie, tak predložím to svoje, ktorým je zníženie DPH u základných potravín na 5% a regulácia obchodných marží reťazcov u týchto základných potravín. Ozývajú sa ohlasy amatérov, ktorí tvrdia, že zníženie DPH nepomôže a tzv. Zastropovanie marží je cesta Maďarska. Ako profesionál týmto amatérom veľmi rád vysvetlím, že navrhujem 5% DPH dočasne na 3 mesiace s tým, že vláda bude kedykoľvek v budúcnosti môcť znížiť DPH na túto hranicu, ako aj opätovne zvýšiť na pôvodnú sadzbu, a to v prípade naliehavých situácií, ako je aj tá dnešná. Je to ako vypínač. Môžete to zapnúť a vypnúť, keď je jednoducho potreba, a to bez nejakého konzultovania s parlamentom. Malo by to byť ako ucelená novela zákona. Samozrejme, navrhujeme systém, aby si obchodné reťazce nemohli premietnúť tie znížené 5% DPH neskôr do cien, pretože je to riziko v pohltnutí DPH v navýšených cenách, pretože im to nedovolí maximálna možná regulovaná marža. A tu upozorňujem, že nechcem reguláciu cien, ale marži. A to je ten základným rozdielom medzi našim návrhom a môjim návrhom a Maďarskom. Ako sa vyjadril predseda, za ktorým po tejto tlačovke idem, a to je predseda hlasu SD pán Pellegrini, a ako sa aj vyjadril aj pán Robert Fico, predseda Smeru SSD, tak rádi by tento návrh podporili a Smerodina takisto, ako podľa posledných slov teda Borisa Kolára, tí by podporili zase 5% DPH, takže, ktoré som navrhoval už pred 1,5 rokom, takže ma čakajú potom rokovania s týmito troma politickými stranami. Ale ako hovorím, v prvom rade by som bol rád, keby sme ako zákonodarcovia, ako zákonodarná iniciatíva, ako parlamentný výbor, nepolitický, prišli k riešeniu, pretože ako viete, parlamentný výbor sa skladá aj z opozičných, aj z koaličných poslancov, aj z nezaradených, aký som aj ja. Prijali nejaké riešenie. Máme tu poverného predsedu vlády, máme tu poverného ministra hospodárstva a pôdohospodárstva. Vo štvrtok alebo v stredu zajtra alebo vo štvrtok o 12. hodine vás očakávame a teda očakávame nejaké riešenia, na ktorých ste určite veľmi tvrdo pracovali aj cez víkend. A tieto riešenia radi teda uvítame a spoločne verím, že dojdeme k nejakému spoločnému riešeniu, ktoré zároveň potom môžeme predložiť, alebo vláda môže predložiť na súhlas parlamentu v skrátenom legislatívnom konaní. A keď sa nám to podarí, tak to môžeme urobiť ešte túto schôdzu. A ľudia budú mať nižšie ceny potravín. Takže ja verím, že do konca vypršania tohto ultimáta, čiže do konca týždňa, nájdeme toto spoločné riešenie. Ďakujem vám za pozornosť a tu je priestor pre otázky. Čo presne, prosím, Veronika Pancuráková, Televízia Teatry, očakávate, že prinesú? Chcete, aby to dočasné trojmesačné zastropovanie zrušili a prišlo s niečím iným, alebo k tomu dočasnému zastropovaniu, čo prinesú ešte?
Takto. Ja by som bol veľmi rád. Môj návrh zákona, ktorý, alebo novely zákona, ktoré som predkladal, dva návrhy, ktoré som predkladal pred 1,5 rokom, bolo zníženie DPH na 5%, na 3 mesiace, pretože keď to zvýšite samozrejme na viac ako 3 mesiace, tak tým pádom tie retailové reťazce si to potom premietnú do tých svojich cien potravín a do tej svojej marže v podstate, takže si navýšia zisk. Preto na 3 mesiace a potom môžeme predĺžovať alebo zastaviť to zníženie DPH alebo zase naspäť navýšiť, teda prepínať hore-dole. A vláda by mala mať takýto mechanizmus v rukách, pevne v rukách. Čiže táto novela zákona by priniesla to, že kedykoľvek, keď bude takáto situácia, aká je dnes, že je vypätá, že sa niečo stalo, jednoducho sú vysoké ceny, tak môžu siahnuť na tento vlastne systémový krok. Druhá vec je potom, o tých maržach, keď ste spomínali, marže, je veľmi rád by som, nerád by som zastropovával marže, ale pokiaľ nás to tieto reťazce naozaj donútia, tak urobíme jednoduchý, zásadný krok, ako povedal pán Pellegrini, tu nie je jednoducho teraz čas na nejaké vyjednávania a nejaké proste státie a nečinnosť, tu je jednoducho čas na to, aby sa prijali také opatrenia, že jednoducho zastropujeme maximálne marže obchodných reťazcov, nie ceny, ako je to v Maďarsku, ale marže obchodných reťazcov a tým pádom tieto reťazce na tých základných potravinách si nemôžu potom navyšovať nejak ceny a tak ďalej. A oni si môžu tie marže samozrejme preniesť do iných produktov. Poviem teraz príklad. Nastane zníženie DPH z 10 na 5%, ja neviem, u základných surovín, mlieko. Marže budú dajme tomu 30%, alebo môžeme sa baviť o obchodnej prirážke, ja neviem, 50-60%, tak ako sa dohodneme. A to nám zabezpečí to, že tie ceny potravín budú nižšie. To je veľmi jednoduchý mechanizmus, ktorý sa môže zaviesť, ale ako hovorím, ja som úplne pripravený na to, aby, a my ako výbor sme pripravení na to nájsť nejaké spoločné riešenie a bol by som veľmi nerád, keby si na tom trhal niekto politické body. Ja mám podpisy od členov výborov, 5 podpisov, 6 podpisov mám od členov výborov, ale bol by som nerád, keby to bolo politické. Poďme to robiť apoliticky. Poďme sa jednoducho stretnúť s vládou, ako parlamentný výbor, s obchodnými reťazcami, ale nielen veľkými, ale aj malými. A poďme s týmito reťazcami a s vládou nájsť spoločné riešenie, ktoré bude vlastne konsenzusom alebo nejakým riešením spoločným nás všetkých, na ktorý prídeme my všetci a na ktorom sa aj dohodneme, aby sme to nemuseli robiť potom nejak na silu. Len ja neviem, či tomu správne rozumiem. Ak by ste zastropovali marže pre obchodníkov, tak tí by si to zase kompenzovali nejakým zvýšením cien pre potravinárov, respektíve pre dodávateľov, nie? To určite nie. Takto. Potrebujeme nájsť systémové riešenie. Čiže podpora, samozrejme, prvovýrobcov, to je prvá vec. Na to už bude diskusia, myslím, že vo štvrtok pán Fico to avizoval s pánom Karhutom, ktorý je tam pozvaný. Bohužiaľ, je to zatvorená spoločnosť, pozvánku som nedostal, preto využívame my ako parlamentný výbor kompetencie parlamentného výboru. Keby sa niečo takéto stalo, nemajú si to ako. Zoberte si, že máte mlieko, máte 5% DPH, máte určitú maržu. Prečo by to robili, aby tlačili na prvovýrobcov? Samozrejme, môžu to urobiť a preto musíme nájsť ešte riešenie pre tých prvovýrobcov, aby sme chránili prvovýrobcov. Systémové riešenie je v dotáciách, v odpustených nočných príplatkoch, v podpore slovenských prvovýrobcov, poľnohospodárov, farmárov. A ďalej potom v znižom DPH, ktoré musí byť len dočasné, pretože potom naozaj to zanikne v tých cenách a samozrejme nastaviť maximálne zastropovanie, čiže regulácia maximálnych marží alebo obchodných prirážok reťazcov, ktoré sú teraz neúnosné. Je samozrejme riziko, že pokiaľ si niekto uberie na tom mlieku, tak si pridá potom niekde inde, kde to nebude chránené teda, týmto reguláciou marží potravín alebo obchodných prirážok. A môže si to pridať na tabakovom výrobku, na bombodiere, na bohvie na čom. Ale mi je to úplne jedno. Ja si myslím, že ľudia potrebujú základné potraviny. Potrebujú nakúpiť za normálnu cenu základné potraviny. A to, či stojí fľaša whisky alebo nejakého vína, tuto teraz týchto protiinflačných garanciách, neviem koľko, to ma už vôbec nezaujíma, pretože toto nie sú základné potreby pre toho človeka. Iveta Vanková, RTVS, ešte by som sa na ujasnenie chcela spýtať, ten výbor od čoho závisí, či bude v stredu alebo v štvrtok? Ako od to predsedu. On je povinný zvolať ho do
7 dní. Dnes idú podpisy do podateľne, ale k závažnosti situácii si myslím, že je zbytočné to naťahovať niekedy na budúci týždeň. Máme tu teraz momentálne rokovanie Národnej rady, je to téma, ktorú potrebujeme vyriešiť čo najskôr. Moje ultimátum je do konca týždňa, čiže myslím si, že predseda výboru bude veľmi rozumný a zvolá to buď na zajtra, alebo na štvrtok. Nerozprávali ste sa s ním, že by teda ste vedeli už vopred nám povedať? My sme dopredu prebehla nejaká komunikácia, ale momentálne pôjdem na klub Hlas SD, potom na Smer SD a potom idem za Smer rodinou, konkrétne za pánom predsedom, čiže tam sa dohodneme na presnom dátume, pretože ako viete, myslím, že aj strana Smer SD má nejakú iniciatívu na štvrtok, takže potrebujeme zladiť aj tie časy. Ja navrhujem výbor na 12. hodinu, pokiaľ oni majú na 5. hodinu, zbytočne, aby sme neťahali zase tých zástupcov obchodných reťazcov dvakrát do plena. Ďakujem. Ďakujem vám za pozornosť. Prajem pekný deň.